Ja vás vítam pri ďalšom videu. Máme tu rozbombardovaného Urana. Ako vidíte, vytiahol som motor. No, pomenil som nejaké tie kondíky na tejto dosičke. A všetko to malo takú hodnotu, akú si viete asi predstaviť. Takže v podstate stačila výmena kondenzátorov. Nejaké tam zostali ešte, ale aj jeden z nich tuším meral a bol dobrý. Takže oscilácie a skreslenie, ktoré tam bolo predtým, čo ste mohli vidieť v minulom videu, keď som to púšťal, tak tie sa odstránili. Čiže už to neosciluje, neskresluje, čiže od zosíku by sme hádam mali pokoj trošku teraz. A je to celkom pekne, čo sa týka zosíku. Pomenil som toto. Tento a ešte sú tu tento. Toto všetko som pomenil, hlavne tieto malé majú väčšinou takú zlú hodnotu, že pár kondíkov odtiaľ je. No, mechanika sa trošku premazala a keďže to nemalo ani do pretáčania moc chuť, tak tuto nie som prvý, čo s tým hýbal, ale tu je taká tá skrútka. Táto nastavuje výšku, čiže týmto ovplyvňuje aj prítlak na toto trecie od motorčeka. A to som trošku som ju otočil, tak som zvýšil prítlak a mechanika ožila celkom a dokonca mi to zvládlo pretočiť aj takúto pásečku, najväčšia možno, čo sa môže dať na Uran. Hej. Vlastne nie túto, no ukážem vám túto. Túto mi to dokázalo pretočiť. Tu bolo len pár otočení a tak som to zapol, čiže vtedy to bola najväčšia záťaž na celú mechaniku. Tak som to otestoval a pomaly, ale pekne ho prekrútilo aj na druhej strane, takže nestretol som sa s tým, že by to zastavilo. Tuto tak nedúpe, pretože tuto ten zotrvák, on to zvykne dúpať, keď stlačí niekto play a roky sa to tak nechá a stane tam prehlbia. Inak ospravedlňujem sa za to, že som v minulom videu povedal strašnú blbosť, že som si myslel, že je to dvojstopové. No samozrejme, že to nie je dvojstopové, je to jak Start, to rovnako jednostopové, len už to má inú hlavu, no. Dobre, rozhodol som sa vyťahnuť motor, lebo dosť húči, akože fakt dosť húči ten motor. Špinavý celý je chudák. Keď sa pozrieme dnu, vlastne ono je to podobný konštruktívne ten istý motor, myslím si, že aj výkon otáčky sú rovnaké ako na starte. Jediný rozdiel je, že start má komutátor s uhlíkmi a s touto odstredívkou, ktorú tam vidíte, regulátor rýchlosti je tu vzadu, aj tu také iné viečko a toto ho má túto vpredu. Aj odstredívka je tu vpredu, rýchlosť ináč našťastie riešiť asi nemusím. Som mohol... Taká ptonová páska, by som to mohol na novo asi prilepiť. Tu je, vidíte, takéto plastové kolečko, jak je aj na starte. A tam je závažie a odstredívka, to je vlastne, že odstredívka, no. Nie je to odstredívka je dačo iné, ale proste odstredivá regulácia rýchlosti. Hej. Takže to je tu vpredu a cez tieto priezory sa to nastavuje. Že celkom zaujímavé, ináč toto je hrozné nastaviť, pretože jak aj Tesla rádio vo svojom videu vravel to, keď nastavujete túto odstredivku, musíte vybrať motor, kus pootočiť so šrobikom, všetko navliecť späť, uhlíky, teda vlastne uhlíky netreba vyberať, dať ho späť, otestovať to, už ide moc rýchlo znovu vybrať, zvliecť z tejto gumy, celé rozobrať a znovu kus otočiť s tým šrobikom. To nikdy nebude proste 100% nastavené, no. Lebo to je taká robota. Ale však, čo už, no. Možno od výroby, keď je dobre zakapnutý šrobok, tak to beží dobre, no. Je to taká blbá robota nastavovať, no. Dobre, takže to vpredu. Na tomto, táto kocička. Vlastne na tom. Takto ide dnu, poistená dvoma šrobmi. Máme ju naopak, takto to má ísť. Sú to vlastne ramienka s uhlíkmi,
takto na pružinkách. Ako môžeme vidieť, sú tam pružinky. Prítlače. Hej, a malinké uhlíčky tam dali. Takéto maličké. No. A komutátory sú tu. Vyzerajú celkom pekne. Komutátory padajú pekne. Tento spodný, ten je na napájanie vlastne motora a ten vrchný to je pre odstredívku. To je pre reguláciu, ale nie sú ešte také zlé, by som povedal. Vyzerajú celkom pekne. Tie komutátorky. No, tieto motorčeky to na tých startoch to je najväčší kameň úrazu. To tu, ako som už vravil, to tu najviac trpelo. Teraz si jemne s touto ušátkom tyčinky do uši si jemne očistím tie komutátory. Fakt jemne, lebo komutátory, uhlíky a ložiska na tomto odchádzajú najviac. Na týchto baterkáčoch. Bohužiaľ. Je špinavý. Rozmýšľam, či by som ho mohol niečím navlhčiť nejakým. Ideálne niečím, čo vyprchá acéliehom. Navlhčím to trošku. Fakt len jemne. Vyžmýcháme. Som dosť. Trošku bordelu z toho zišlo, ale ako vravím, tie komutátory vyzerajú dosť dobre. Nie sú vôbec nejaké špatné. Uhlíky tam tiež ešte nejaké sú. Že ešte by to možno odtočiť dačo mohlo. Tento motórek, aj keď o chvíľu vám idem ukázať jednu vec na tomto motori. Neviem, či je vypadnuté, alebo či je to až taká vôľa v tom ložisku už, lebo tu je reálne takáto vôľa. Vidíte to? To je úplne masakrálne. To je úplne masakrálna vôľa. Ja tam nevidím, čo tam je. Toto nechcem moc dávať dolu, lebo budem na to moc tlačiť. Ty kokos, čo to je? To možno... Čo to je? No dobré, no. Ale zase akože myslím si, že ešte by ten motor dačo mal zvládnuť, ale nie je taký zlý stav. Uhlíky s komutátormi sú fakt pekné, ako som už vravel. A keď sme už tak pri tom, tak v podstate to, že je tam tá vôľa, keď sa stlačí play, tak vlastne celé toto sa s motorom posunie hore a motor sa pritlačí o zotrvák. Takže tú vôľu to je vlastne len akoby do jednej strany, ono to takto potlačí. Hej. Ale keď si to všimnite, že tam môžem zapať. Tak nič. Keď si to všimnete, tam je, ja neviem, ako vám to mám ukázať, ale to není, že vôľa v ložisku,
Ale to je ložisko vo vôli, pretože to ložisko sa tam takto myká. To nie je, že by sa oska mykala v ložisku, ale to ložisko sa myká takto s oskou. Ono keby nie je v tom púzdre. Alebo ja neviem, či sa tam nejaký úchyt zlomil. No čo skúsim. Asi nebudete to vidieť. Vidíte? To sa celé myká aj s tým ložiskom. Vidíte? Aha, teraz. Že to sa celé s tým ložiskom akoby hýbe. No, možno to tak má byť. Ja nepoznám tieto motory tak dobre, možno to tak má byť, ale že by až tak brutálne. Tu je kaptónka nejaká. Tam je závažíčko. Môžete vidieť tam na odstredívke. No neviem, neviem. Tam je aj dáka pružinka. No neviem. Každopádne, toto si tam môžeme už nahodiť. Tieto uhlíky. Veľmi jemne. Som to tam mal nahodené. Už sú tam. Tak ma láka odlepiť tú pásku a nalepiť tam na novo. Aj to urobím, lebo už je špinavá. Fuj, to lepí. Nevidím, či sú tam tie uhlíky. Nie sú tam tie uhlíky správne. Nie sú tam správne tie uhlíky. Toto bude masaker. Toto bude dačo hrozné dostať to tam. Dúfam, že to zvládnem, ale mal by som. Som to robil na starte. No dobre, ja sa s týmto idem hrajkať. A tým pádom ste videli, ako je na tom urán. A idem sa trošku pohrať s tým motorčekom, a keď to bude zložené, tak vám natočím video. A potom tu máme ešte pluta na opravu, takže ešte tu je práce, ešte tu je. Tak majte sa.